pár slov teraz by som poprosil o Štefána Šafárika, ktorého medzi nami srdečne vítam a verím, že mu dáte veľký potlesk, priatelia. Štefán, ahoj. Ahoj. Som veľmi rád, že si prijal pozvanie, pretože len pred týždňom ste mali premiéru novú v divadle s Vladkom Rohoňom a s Dominikou Misárovou, taká trojka v štúdiu, pekná hra. Ale poďme mi k tomu muzikálu a k tým pesničkovým predstaveniam, pretože o tebe je známe, že si muzikant, že rád spieva, že si bol veľmi pohybovo dobre nadaný. Tak mohol by si nám trošku priblížiť tú tvoju cestu a stretnutie s muzikálom. Pamätáš si vôbec, kedy to bolo nejak tak prvýkrát, alebo nejaká hra s pesničkami? Presne tak, to si pamätám, kde som nastúpil do divadla, čo ja po takých 10 rokoch, keď už som sa tu usadlil, tak mi pán riaditeľ z Banskej Bystrice z opery mi hovoril, prosím ťa, rád by som ťa obsadil do muzikálu My Fair Lady. V živote som to nerobil, bože môj, muzikál, lebo v divadle sa hrávali sa hry s pesničkami a tak ako vodvíli, ale muzikál, no dobre, tak veľmi rád robím to, čo som ešte v živote nerobil. Nová skúsenosť. Tak som tam došiel, no už nastúpil, no a pozerám, to je profesor Hickins, to je hlavná postava v muzikáli My Fair Lady. No, tých hlasov nemám moc, ale my stáli dúbkom, hovorím, páni moji, teda My Fair Lady, idem robiť pána Hickinsa. No už keď sme to rozbehli, tak tam je to také zvláštne, že tam máte orchester, máte balet a tak, a už spievate a tam ten dirigent vám, počkaj, toto mi chyť, dirigent mi ukazuje tam, že no, a ja sa mu, že no, a to máte spievať, keď ti ukáže, že idete, tak idete, aha, tak už potom sa naučil. Čiže to bolo My Fair Lady, kde bol profesor Hickins, a po rokoch, už keď som tých rokov nazbieral viacej, som robil Doolittla. A to je tá známa pesnička. Ja sa dnes dopoledne nažením, vím, vám už vyzváňajú na. Veľmi dobre, veľmi úspešne. Potom som dostal ďalšiu ponuku v rýchlosti, aby to, lebo to je moc, čo som už potom robil. Som dostal ponuku tiež na hlavnú postavu v muzikáli. Aký to bol muzikál? Tak neviem, hovor. To musíš povedať ty. Hrali sme tu Cigáni idú do neba, no, Radu za Mahuliena. Áno, Radu za Mahuliena. Lísy stráta, Prekliatý básnik. Áno. Ale teda neviem, koho myslíš ty. Skrátka toho bolo moc. Ja som myslel, som hral Toivieho. Fidlikanta na streche som hral. Takže tiež takú hlavnú postavu. Veľmi rád som mal tú hru a sú to hry, všetko, čo, chvála Bohu, tie hry, čo som robil, sú hry pre ľudí, kde som bol rád, že som mohol odovzdávať radosť a úsmev všetkým vám. Štefán, my sme radi, že ešte stále odovzdávaš úsmev a radosť. A my máme teda pre teba také malé prekvapenie, priatelia, pretože neviem, či to viete, ale Štefán sa dožíva v tomto roku krásneho životného jubilea. Môžem to povedať? Nie si žena. Bože. 80 rokov, dámy a páni. Už o pár dní, o pár týždňov. Stále v dobrej kondícii. Áno, pár mesiacov. O pár mesiacov, no tak však to už ako keby bolo. Ale samozrejme, nechceme nejak predbiehať, ale preto sme si dovolili urobiť také malé prekvapenie. A pozvali sme sem Zvolenčana, ktorého veľmi dobre poznáš, tvojho kolegu Janka Greša. A opäť poprosím Janka Kubiša, aby prišli sem na pódium. A máme pre teba také malé prekvapenie, takú spomienku, čo si odnesieš z tohto dnešného krásneho dňa, pretože si to naozaj zaslúžiš a urobil si pre Zvolen, pre slovenskú kultúru naozaj veľa. Toto mi nehovorím, ja som človek veľmi meký, nedoplaču. Nevadí, Janko ti to teraz stvrdne slovami, slovami a skutkami. Alebo teda Jankovi takto, neviem, kto začne prvý, ktorý Janko? Aha, tak. Takže, Štefán, to, čo si teda spomínal, tie všetky predstavenia, ktoré si ešte nestihol spomenúť, lebo tých je veľa, to nás oprávňuje k tomu, aby sme mimoriadne pri 15. výročí muzikálového festivalu Jozefa Bednárika udelili mimoriadnu špeciálnu cenu Brusnianska Brusnica za prínos k muzikálovej tvorbe, ktorú udelujeme 11 rokov. Dostali strašne veľa úžasných umelcov, ktorí patria do tvojho sveta.
tak dovolá by sme pri tejto príležitosti takúto cenu tu na tomto námestí, na tomto festivalovom muzikálovom korze udelili tebe pred zrakmi domácich zvolenských divákov a verím, že prídeš aspoň ako host aj 20. augusta do Brusna. Takže Janko teraz ti to dorozpráva. Ty od nás ako organizátorov muzikálového festivalu Josefa Bednárika príjmi brusniánsku brusnicu za prínos k muzikálovej tvorbe. Ďakujem, veľmi pekne. Veľmi sláva Janko Grešo, kolega, partner dlhoročný a skvelý herec. Nech sa páči. Milý Števko, skôr ako poviem niekoľko myšlienok o tom všetkom, čo si ty pre divadlo urobil, tak ešte takto si urobíme fotku aj s touto cenou, lebo vidím, že sú tu aj fotografy, aby to bolo v pamäti fotografickej. Tak. Áno, takže odovzdávam ti túto cenu, ktorú naozaj dostali už veľmi významní muzikáloví herci. A teda, no nesmej sa, prosím ťa pekne, si významný aj muzikálový herec. A ja si nesmierne vážim, že ja môžem byť pri tom, že teba oceňujeme takouto cenou, ktorú dostali už naozaj aj tí významní, najvýznamnejší. A že aj ty si sa medzi nich zaradil. A je to pre mňa podsta, lebo no poznám ťa už veľmi, veľmi dávno, ale až dnes som sa dozvedel, že ja som 52. ročník a ty si 42. Nikdy si mi... Chlapče. Ale nikdy si mi to nedal najavo, prosím ťa pekne. Ty si bol vždy taký úžasný kolega, že si sa nikdy netváril, že kto som, čo som a pritom si bol... Pán herec, si pán herec a my budeme na teba vždy spomínať v tom najlepšom a najkrajšom a budeme ťa mať vždy veľmi radi, lebo okrem toho, že si pán herec, si pán človek, si úžasný človek. Máme ťa radi, Števko, a ešte raz blahoželám za nás všetkých, aj za všetkých divákov, ktorí sú tu, aj títo páni fotografie aj za nich. No ďakujem, ďakujem veľmi pekne. 80-ky, vieš? Áno. Začne na vod, biele, červené a môžeš potom toto minieš a pokračuješ. Áno, áno. Toto sú tí vtáci, čo padali z neba? No, to nie sú tí, ktorí padali do suda. Dobre, ďakujem vám. Ďakujem veľmi pekne. Som no nesmerne potešený a je mi tak na krajičku som. Že som veľmi rád, že som mohol pre vás, divákov, vytvoriť takú atmosféru, aby ste vy v živote boli šťastní. Vždy som si povedal ráno, keď vstávam, aby som mal ten dar, aby som vedel rozdávať radosť, lásku a pokoj. A myslím si, že to, keby sme mali robiť všetci, že by sme, bolo by veľmi dobre, keby sme všetci rozdávali radosť, lásku a pokoj. To vám želám. Takže, prepáčte ešte, teraz mi Števko vnúkol jednu spomienku na nášho kolegu, ktorého sme mali všetci veľmi radi a ty určite tiež, Milanko Kiš. Milanko Kiš, ten hovorieval zase to, že ráno vždy, keď sa zobudím a nič ma nebolí, tak sa bojím, či nie som mŕtvý. No, takže myslel som, že ty budeš pokračovať v tomto, ale povedal si tie veľmi pekné slova o láske a o tom, ako sa máme mať radi, takže majme sa radi a láska nech je náš najsprievodnejší znak života. Takže ešte raz, dámy a páni, všetko najlepšie Štefanovi Šafárikovi. Váš potlesk, potlesk tohto námestia Zvolenčanov patrí práve jemu. Pán Štefan Šafárik, ďakujeme.